Pri príležitosti oslavy istého výročia od založenia Kovačického ženského spolku sa 4. júla na nádvorí Galérie insitného umenia v Kovačici zišla takmer stovka ctiteľov činnosti spolku, aby vyjadrili úctu a vďaku všetkým tým, ktoré od prvého dňa založenia sa snažili zaaktivovať ženy a svojou prácou prispieť k rozvoju slovenskej spoločnosti v Kovačici a zachovaniu slovenského povedomia ľudu. Storočnú činnosť, prikázanú prostredníctvom ručných prác, vytváraných od prvého dňa založenia spolku, prezentovali výstavou na podkroví Galérie insitného umenia. Tak sme sa pousilovali, čo máme zachované vopred 100 rokami, čo ženičke robili až po dnes. Takže z každého rožka troška sme si urobili takú veľkú výstavu, preto je to 100 rokov. A zábery je to všelijaké. Ja myslím, že sme sa usilovali maximálne, že by to bolo znázornené od 1920. roku, čo máme zachované, a do 2020. Normálne, že všetky výšivky nemohli byť, aj sa háčkovalo, aj štrikalo, aj všeličo. Ženská ruka tvorila divy. Aj tvorí. Ženský spolok v Kovačici bol založený vlastne ako prvý zo ženských spolkov. V období maďarizácie, teda v roku 1920, bolo to príliš dávno, s úmyslom vlastne zachovávať túto ľudovú tradíciu. Prvé 10 ročie, môžem tak povedať, bolo venované hlavne edukácii žien, ohľadom na to, že vtedy ešte ženy nemali príležitosť sa nejak edukovať. V 30. rokoch samozrejme to už začína taký rozkvet tých ručných prác a tak ďalej. Počas druhej svetovej vojny ani vtedy neumlkla činnosť ženského spolku, aj vtedy boli členky aktívne, napomáhali vojakov vo vojne a tak ďalej. Po druhej svetovej vojne, keď vlastne začal rozkvet celej krajiny, samozrejme, že aj ženský spolok začal rozkvitať. Na sklonku 20. storočia ich činnosť sa začala realizovať prostredníctvom projektov. Aktuálne majú členky zrealizovaných 23 a najhrdšie sú na projekt úpravy vlastných miestností, ktorý prebiehal v 2006-2007 roku za podpory Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Tá istá ustanovizeň mala podporiť vydanie monografie ku storočnici spolku, avšak situácia vo svete pozmenila aj prísun finančných prostriedkov a tým i vydanie knihy. Na tej knihy už robí Máme dlhší čas, ale prostriedky finančné sú náročné za také niečo a budeme sa usilovať do Kovačického oktobra, ak to bude možné vydať a ak sa korona nás nezatvoria zase. Viete, ako je, úrady finančne nepodporujú za také veci, takže neviem, skade vezmiť peniaze. Svojou prítomnosťou z tej narodeniny zveličili a hold práci Kovačického ženského spolku vo svojich príhovoroch vzdali početní vzácni hostia. Pri tejto príležitosti dovolím vyjadriť hlboký rešpekt voči všetkým vašim členom, ktorí investovali a investujú svoj čas, energiu, úsilie a odborné znalosti, aby vytvárali nové hodnoty. Púšťaj svoj chlieb po vode a po mnohých rokoch ho nájdeš. Čiže snaž sa konať dobre svoju prácu, snaž sa konať čestne, svedomite a po mnohých rokoch uvidíš plody svojej práce a svojej námahy. Čiže čo človek rozsieva, to bude aj žať. Čo ste sa, drahé naše matky, staré matky, prababky, odriekali, kým ste sa neviem ani koľkokrát upichli ihlu. Preto zdávame hold takejto činnosti. Činnosť v spolkách je dobrovoľná. A chcem povedať, že je to len jeden z dôvodov, že práve tú činnosť si musíme veľmi rešpektovať a tiež ju aj podporovať. Spolu s základnou školou, memoriálnym strediskom a domom kultúry sú vlastne tie štyri základné piliery, tie stĺpy toho, čo voláme my národnostné povedomie. Slávnostná vernisáž výstavy na nádvorí galérie spestrená bola zmesmi slovenských ľudových piesní v prednese kovačických spolkárok, ako i umeleckými prednesmi básni v podaní profesorky Márie Kotvašovej-Jonašovej a moderátorky Aničky Chalupovej. Básne, ako aj výber piesní, niesli sa v duchu vzdávania holdu žene ako piliera rodiny a spoločnosti. Práve takými sú kovačické spolkárky. Oslava storočnice Kovačického ženského spolku doznela pri spoločnej večere všetkých prítomných. Pre spolkárky boli to už chvíle na tie najkrajšie spomienky v spolku. Asi si spomeniem na tie čajanky, ktoré boli v dávnych časách, keď sme robievali tie sendviče po 2-3 dní. Sme sa chystali sendviče do hotela, čaj varili a ľudia chodievali v krojoch.
staršie generácie chodievali, navštevovali nás a to veľmi veľkú radosť robilo ľuďom. To bola asi najkrajšia zábava v Kovačici. Všetké činnosti, ktoré sme robili pre deti, potom pre starých ľudí a pobyt v Holandsku. To nám bol najkrajšie v také chvíle. Všetky roky môjho pôsobenia v ženskom spolku sú pekné s príjemnými spomienkami. A keď si tú prácu vykonám, potom si veselo zaspievam a pri tom speve ako pri práci za všetko na teba myslím.